Takže príjemné dopoludne, dovolte, aby som sa predstavil, volám sa Balco Peter a pôsobím v spoločnosti Atos ako solution architect. A téma, ktorú budeme dnes preberať, alebo respektíve diskutovať, možno, je bude ťažká, mi povedali moji kolegovia, že je to o betóne. A ja hovorím, nie, skúsme sa pozrieť, že asi o betóne to nie je, hej. Ale bude to o tomto možno, že niečom, kde sa pozrieme, že kedy to začalo. A začalo to niekedy v roku 2002, dneska sme v roku 2020 a u nás je to vážna téma, o ktorej sa málo vie a zabúda sa na ňu. Čo je vlastne digitálna dvojička? Je to akási tranzícia z fyzického do virtuálneho sveta, kde my môžeme na základe určitých parametrov, to znamená tých vstupných, základných, statických, následne dynamických, ktorých pozbierame z reálneho sveta, riadiť, efektívne riadiť. Teória hovorí, že pri použitím digitálnej dvojičky, ešte musím preskočiť ďalší pojem BIM, k tomu skokorovým sa vrátime, pri tom dizajne, vieme ušetriť 3 až 20 až 25 % nákladov. Pri prevádzke niekedy až 60. A pýtame sa, či naše inteligentné budovy, o ktorých sa rozpráva, majú vybudované nejaké digitálne dvojiča. Konštruktéri už pri leteckých, pri lietadlách alebo pri produktoch pre letecký priemysel si uvedomili, že asi ťažko sa bude najprv niečo stavať a potom sa testovať. Čiže to je jeden z príkladov. Druhý príklad je pôdohospodárstvo. Opäť môžeme zasiať, čakať rok, dva roky, nalejme chémiu. Dá sa? Dá sa. Vieme to robiť aj inakšie? Inteligentné pôdohospodárstvo. Začína sa na južnom Slovensku, v Maďarsku začína prekvitať. Atos má už riešenia. A teraz na konci farma, aj vývoj produktov v rámci medicíny môže mať digitálnu dvojičku. Kým namiešame, vytvoríme a ponúkneme trhu, vieme odsimulovať a vieme zreálniť, spoznať. No len nie je to iba o tom softwarovom produkte, lebo začneme sa pýtať, prečo Atos sa tam bude hýbať. Hej? Ja som chcel začať tým jedným slajdom, ale ohľadom olympijských hier, že my už 30 rokov riadíme olympijské hry, čo nie všetci vedia. Dokonca som sa dozvedel teraz v Košiciach, že asi v lete, že vôbec Atos nepoznajú ako firmu. Tak asi sa zle buď propagujeme, takže aj v tejto oblasti sa hýbeme v medicíne, dokonca sme garantom, alebo pomáhame pri výstavbe nemocníc vo Veľkej Británii, pomáhame rekonštrukcie vo Švajčiarsku, Nemecku a podobne. Takže poďme k tým nemocniciam. Zákazník, to je zákazník, pacient. Chcete mať akú nemocnicu? 21. storočie, to aby všetko behalo automaticky, roboticky a tak ďalej. Dá sa to? Dá sa. Poznáme modely nemocníc, nejaký HL0 až HL7, ktorí existujú. Keď som sa niekedy rozprával pred dvomi rokmi, tak mi povedali, že my chceme tú najmodernejšiu HL7. A hovorím, koľko, máte miliardu eur? Takých je pár kusov v Európe. Takže poďme zreálniť predstavy, potreby, čo potrebujeme. A práve tá digitalizácia má priestor na to, aby sme si najprv pozreli, to znamená zo toho statického, reaktívneho pohľadu a následne v digitálnej dvojičke odsimulovali, ako by tie priestory mohli fungovať, ako budeme vymieňať dáta, ako, ktoré dáta sú potrebné, ktoré záležitosti sú kľúčové pre nás. Je to o procesoch. Bolo tu spomenuté, že ktoré služby chceme poskytovať v tých nemocniciach. Pre nás je to proces. Odkiaľ príde pacient, kolega, ktorý nemôže zaparkovať, lebo príde neskôršie na vyšetrenie, až potom, keď odíde a dostane medikamentskú nejakú liečbu a následne, čo sa udeje, no treba ho monitorovať. Rozprávali sme teraz o telemedicíne. Je to opäť naviazané na takéto produktové portfólio. Poďme teda ešte trošku tým definíciám. Nechcem byť veľmi o teórii hovoriť, len aby ste si veľmi predstavili, lebo budeme používať ešte jeden pojem, BIMko, to je tu napísané, hej? A ktoré hovorí, je to Building Information Modeling, čiže modelovanie nejakého prostredia. Všetci tu architekti to už dnes používajú, rôzne CAD systémy používajú, 3D modelovanie a tak ďalej.
Ale keď sa pozriete na tú funkcionalitu, vytvoríte databázu parametrov, urobíte architektúrne repozitórie ako úložisko, ktoré využívate, reusujete. Tí, ktorí poznajú enterprise architektúru, vedia, o čom hovorím. A je to práve o riadení a nasadovaní rôznych spôsobom poskytovania služieb. Tak potom postupne musíme prejsť k tomu digitálnemu dvojčaťu, kde nasypeme dáta. A potom sa pýtate, odkiaľ ich vezmeme z reálneho sveta. Lebo každý chcete, aby v tých nemocniciach tie nemocnice lôžka behali automaticky, aby tam behali roboty a na to potrebujete IoT sieť. Tá IoT sieť má byť bezpečná. Rozprávali sme pred chvíľočkou o bezpečnosti, o hrozbách, ktoré sú. Čiže predtým, kým sa pozrieme, kde chceme byť o 2-3 roky, potrebujú si vedieť, povedať, kde sme, aké máme kapacity, spôsobilosti na to, aby sme tú víziu toho nasadenia postupného inkrementovaným spôsobu nasadenia týchto technológií zvládli. Tu na tejto časti slajdu sú vlastne porovnania. Kľúčové, čo tu vidíte, je, a tam je maličká chybička, hej, to je BIMko, pardon, sa zameriava na objekty, informácie a nástroje. Udržiavate databázu, je to statické, je to reaktívne, či keď sa niečo pokazí alebo sa vám nepáči, potom to môžete opraviť. Keď idem k digitálnemu dvojčaťu, je to tranzícia do reálneho sveta, kde už máte reálne dáta, ktorými viete riadiť, prostredníctvom command center. Viete riadiť spotrebu plynu, spotrebu priestoru, pohyby ľudí a zabraňuje nebezpečným situáciám v reálnom svete. V reálnom priestore, pardon. Takže je to súčasťou digitálnej transformácie a ešte opäť raz musím zopakovať, lebo stále hovoríme, že digitálna transformácia o IT. Nie, je to o biznis podnikových procesoch, ktoré sú podporované IT nástrojmi. IT nástroje sú 5 až 10 % toho, čo chceme v budúcnosti vytvoriť. Začnite princípmi, ktoré chcete uplatňovať. Je to na dlhšiu diskusiu, hej, ale musí to byť stabilné. Vy vaše princípy nemôžete meniť každé 3, 4, 5 rokov alebo každé obdobie, ktoré je ovplyvnené inými externými situáciami. Najprv nakreslíte, aby ste vedeli, čo chcete mať. Na to pripojíte živý ekosystém na zbieranie dát, ktorý musí byť podporený efektívnym, reálnom čase fungujúcim reportingom, musí byť zabezpečený efektívnou vzdialenou infraštruktúrou, bezpečnou infraštruktúrou a môžeme sa rozprávať o biznis vrstve, aplikačnej vrstve, technologickej vrstve a neviem čo ďalej. A potom to dostanete do digitálnej dvojičky, čo je v podstate nič iné ako nejaké command center, ktoré v budúcnosti bude každá tá budova musieť mať, aby ste vedeli riadiť teplotu z jedného miesta, dodávky plynu, riadenie parkovacích miest, pohyby ľudí, nakoľko inteligentná budova nie je o tom, že keď nastane nejaká kritická situácia, že všetci povyskakujeme z okien. Bohužiaľ, tam môžu ľudia aj zhorieť. A toto si mnohí neuvedomujú, že v mnohých takýchto inštitúciách, alebo ak sa rozprávame, bránia sa dochádzkovým systémom. Dochádzkový systém nie je o tom, aby ste sledovali, či človek je reálne v práci, ale o tom, že kde sa momentálne nachádza, aby ste v prípade kritickej situácii v týchto inteligentných priestoroch vedeli ho identifikovať. A prirodzene, keď už takúto budovu postavíme a príde napríklad pravidelný nejaký tréning a prídu hasiči, ten sa presne opýta, kde máte ktorých ľudí a podobne. A práve takéto riešenia, ktoré si viete nastaviť, nasimulovať, následne v živej prevádzke otestovať a potom zároveň prevádzkovať, vám umožní práve pomer, benefit a cena, o ktorej sa stále rozpráva. Asi všetko, iba toľko, to je jedno z olympijských štadiónov, ktoré sme tiež riadili počas olympijských hier. A maličký taký dotaz, čiže taká poznámočka. Na posledných olympijských hrách na našu infraštruktúru, ktorú sme poskytli, na riadenie olympijských hier bolo realizovaných asi 300 miliónov kybernetických útokov. Môžeme zatiaľ pochváliť, ani jeden nás nepoložil. Ďakujem za pozornosť.